Dobrý deň, milí diváci. Sme radi, že sledujete prvý ročník ZME konferencie Reality Summit 2020 vzhľadom na opatrenia aspoň v takejto online verzii. Máme za sebou dva bloky o rezidenčnom bývaní a pokračujeme témou ťažké časy pre retail, ako sa zmenia nákupné centra. Volám sa Tatiana Kapitánová, som redaktorkou magazínu Index a budem vás diskusiou sprevádzať. Skôr, ako vám predstavím našich hostí, ešte poviem zo pár takých detailov. Celý program konferencie nájdete na stránke smekonferencie.sk a budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie cez aplikáciu Slido, kde zadáte hashtag retail. Ak vám nejaký blog ušiel alebo si ho chcete pozrieť ešte raz, každý registrovaný účastník dostane prístup k záznamu z tejto konferencie. A ja už tu vítam našich hostí, som veľmi rada, že pozvanie prijali. Vladimír Béreš, riaditeľ Avion Shopping Park. Dobrý deň. Branislav Golan, vedúci oddelenia prenajmu obchodných priestorov spoločnosti CBRE. Dobrý deň. Ján Kubíček, predseda Českého výboru asociácie nákupných centier. Dobrý deň, máme divákom. A pán Peter Zálešak, predseda predstavenstva spoločnosti NAJ, ktorá je aj zakladajúcim členom iniciatívy slovenských maloobchodníkov, ktorá vznikla práve počas prvej vlny pandémie. A teraz hneď na úvod, páni, možno tak na začiatok, keď zhrnieme, aké škody spôsobila prvá vlna pandémie. Pán Béreš. Tak tie škody samozrejme sú. Hej, tie škody sú finančné a tie škody sú aj iné, by som povedal. Ja môžem za nás povedať, ako za Avion, za Inka Centers, že my sme postupovali teda možno trochu inač ako iní majitelia obchodných centier, kde už na začiatku sme vyhodnotili situáciu a povedali sme, že poskytneme teda 100% zľavu na najmä a poplatkoch servisných. Čo samozrejme prinieslo pre nás stratu, prinieslo tú stratu výraznú, ale na druhej strane sme určitým spôsobom ušetrili nejaký čas a ťažké nejaké rokovania o tom, ako sa z toho dostať. A v zásade, keď sme 19. mája znovu otvárali centra, tak prakticky z tých 220 prevádzok, ktoré máme v centre, len dve neotvorili, čo dávalo takú nejakú nádej do tej ďalšej práce. Samozrejme, tie škody, možno, že ešte predčasné hovoriť o nejakých škodách, pretože bola prvá vlna, teraz je druhá vlna. Ešte nevieme, podľa môjho názoru, úplne zodpovedne vyhodnotiť tú situáciu, aká nastane zhruba máji budúceho roka, ako sa vlastne ten retail schopí, ako my budeme fungovať. Uh-huh. Pán Golan, vaše hodnotenie na začiatok. Asi ako pán Béreš povedal, tie škody sa ťažko v tomto momente vyčísľujú. Každý jeden zástupca alebo každá jedna strana utrpela a trpí a tie škody si budú musieť nejakým spôsobom utrieť. Niektorí vo väčšej miere, niektorí menšej. Presne, máme tu v tomto čase druhú vlnu a sám som bol prekvapený na ten dopad tej prvej, že sme očakávali možno, že viac fatálnejšie dopady na niektorých nájomcov, ale celkom pozitívne to zvládli, ale tá cesta je ešte dlhá a to zotavovanie bude trvať ešte dlho. Mm-hmm. Pán Zalašák. No, tá prvá vlna a potom samozrejme aj čiastočne tie ďalšie mesiace znamenali samozrejme veľké škody pre celý maloobchod. Teraz keď budem hovoriť za asociáciu, pretože my nie sme úplne typický príklad, pretože máme pomerne silný e-commerce, ktorý veľa z tých stratených tržieb nahradil. Podobný prípad ako Martinus napríklad, ktorý je tiež v asociácii. Ale najmä tie kategórie, ako je fashion, ako sú služby, skutočne krvácali a boli tak na kraji, by som povedal, že rozhodnutia, či firmu zavrieť, alebo pokračovať ďalej. Napríklad naše prepady v tých dvoch mesiacoch boli niekde od 70 do 50% tržieb. Napriek tomu, že sme boli zavretí, to znamená, že ten e-commerce nám ťahal minimálne povedzme polovicu predchádzajúcich tržieb. V tých ďalších mesiacoch sa to potom postupne upravilo. Najhoršie to vychádzalo práve v obchodných centrách,
relatívne dobre fungovali retail parky a ostatné predajne, ktoré to nejakým spôsobom dobiehali. Takže tie straty, samozrejme, keď budem hovoriť o tom najdôležitejšom, o čom je táto konferencia, o nájomnom, pretože samozrejme my sme museli dotovať aj mzdy a ostatné náklady, ale pri nájomnom sme mali také tri skupiny tých našich partnerov, prenajímateľov. Jedna, ktorá bez toho, aby čakala na nejakú štátnu pomoc, vyšla v ústrety, ako napríklad túto Avion, ktorá nám okamžite potvrdila zľavy. Druhá, ktorá sa potom chytila až s tou štátnou pomocou, to znamená, že dala nám nejakú zľavu na to, aby bolo možno čerpať aj tú štátnu dotáciu. No a tretia skupina, ktorú ako keby žila v inom vesmíre, ktorú to vôbec nezaujímalo a žiadne zľavy nám nedali. Hej. Aj v tej druhej skupine sa vyskytli mnohí, ktorí povedali, že dobre, dáme vám zľavu, aby ste mohli čerpať aj tú štátnu dotáciu, ale chceme za to niečo navyše. Napríklad predĺženie nájmu o 5 rokov a podobne. A ako to bolo možno v Českej republike? Lebo u nás tie nákupné centrá najskôr sa zavreli a najneskôr sa otvorili. Že ako to vyzeralo u vás? U nás to vypadalo veľmi, veľmi obdobne. Ja myslím, že tie prodejny byly zavřeli plus minus stejne 2 měsíce, tak ako u vás, ako u nás. A trochu déle to u vás trvalo s návratem lidí do obchodu. Nicméně, tak jak jste říkali, ty škody byly prostě ohromné. My jsme to vyčíslili v eurech někde na 800 milionů euro, ale vnímáme to jako zejména na obratu našich nájemců. My se na to můžeme dívat jako na celý sektor a samozřejmě jako ten sektor má. Pak v rámci toho sektoru se rozdělují rizika na krátkodobá a střednědobá, což nesou nájemci, a dlouhodobá, což neseme my. To je kompenzováno i určitou návratností. Nájemci mají výrazně rychlejší návratnost, než my máme 15-20 let. Nicméně prostě my jsme dlouhodobí hráči a musíme do toho investovat. Proto jsme i v Čechách a vím, že ta intenzivní komunikace probíhala i s našimi partnery na Slovensku, iniciovali program státní pomoci a tam na rozdíl od, myslím, Slovenska, u nás to bylo dobrovolné a do toho se zapojilo drtivá většina našich kolegů z nákupních center a podpořili jsme to. Přestože jsme nediferencovali. Některý nájemce tu podporu potřeboval více, některý potřeboval méně. My jsme prostě všem dali u nás, v našem konkrétním případě, 30% a 50% dával stát na 3 měsíce. Takže tímhletím způsobem si myslím, že se nám podařilo zastabilizovat ten sektor z první vlny a jak říkali moji kolegové, ten dopad, v zásadě ustáli jsme to. A dokonce si bych řekl, že retail real estate prokázal svoji odolnost v těchto situacích oproti třeba akciovým trhům. No u nás to vyzeralo tak, že koľko odpustí prenajímateľ, toľko zľavu dostane od štátu, maximálne 50%. Ako to vyzeralo v praxi? Pán Dalešák to už síce trošku načrtol, že niektorí sa k tomu postavili tak, ako postavili. Na druhej strane na tú pomoc od štátu sa čakalo dlhé týždne, že v podstate mnohí nevedeli, čo sa bude diať. Pán Bereš, vy ste taký ten svetlý príklad, že ste to hneď na začiatku odpustili. Viem, preto by som chcel dať slovo možno niekomu inému, kto s tým má skúsenosti. My sme sa tomuto nejakým spôsobom vyhli. No. V tomto procesu. Možno ja by som len doplnil, že u nás to tiež bolo dobrovoľné, tak jak v Čechách. To znamená, že bolo to na dohode prenajímateľa a nájomcu, či sa na nejakej zľave dohodnú a len toľko, koľko sa dohodli, toľko prispel aj štát. Takže tiež to bolo na dobrovoľnej báze, ktorá ale samozrejme znamenala, že sme museli jednať, museli sme sa stretnúť, museli sme sa dohodnúť. S niektorými sme sa napríklad dohodli len na 33% zľavy. To znamená, že sme nečerpali plnú 50%. To boli najprv potravinové reťazce, nebudem teraz menovať. Tie boli ináč najhoršie. Tie, ktoré nám prenajímajú priestory, nechcem teraz hovoriť značky, ale tie sa na to pozerali úplne, úplne strašne. Nechápem, pretože sú v malom obchode takisto a samozrejme im sa darilo, aj lebo predávali, dokonca rástli, mali viac zákazníkov. Napríklad hypermarkety predávali náš sortiment vtedy, keď my sme nemohli. A napriek tomu nám tú zľavu nedali. Hej. Takže bolo to veľmi individuálne. A keď ste vravali aj o tých podmienkach, ktoré vám dávali, podmieniujúc tú zľavu okrem predĺženia tej zmluvy, bolo tam ešte niečo iné? Tak iste tie návrhy tých dodatkov, lebo vždy to bolo na základe nejakého dodatku k nájomnej zmluve,
mali rôzne klauzuly, ktoré sme, voči ktorým sme bojovali, napríklad, že sa zriekame do budúcnosti všetkých nárokov, ktoré môžu ešte vzniknúť v rámci koronakrízy a podobne. Takže takéto veci sme hneď zo zmluv škrtali a podobne. Takže každý skúšal z toho vyťažiť čo najviac. Taká je moja skúsenosť, ale nakoniec, ja som to už povedal na začiatku, ešte pred diskusiou, sme na jednej lodi, takže ja si myslím, že pokiaľ ten retail nebude prosperovať, tak nemôžu prosperovať ani tí prenajímatelia. Nie každý si to úplne uvedomuje a častokrát je to kvôli tomu, že sú to nadnárodné korporácie, ktoré možno dostanú nejaké noty od materskej spoločnosti a nemôžu sa odtiaľ pohnúť, ale myslím si, že vo väčšine prípadov, a teraz to poviem tak nejak asi 95% prípadov sme sa dohodli. Ja, ak môžem, tak by som potvrdil ten postoj nákupných centier, že vo väčšine prípadov naozaj boli ochotní, ústretoví. Trvalo to dlho. Ten začiatok bol ťažký, lebo nikto nevedel, čo sa deje. Hej. Pre každého to bola úplne nová situácia, s ktorou sa v živote nestretol. A nikto nechcel v tom čase, počas toho lockdownu, nejakým spôsobom sa dohodnúť, lebo nevedel, ako to bude. Či bude nejaká štátna pomoc, alebo nie. Následne, keď už to bolo jasné, že štátna pomoc sa udelí, tak väčšine prípadov to bolo plošné udelenie tých 50% zľav, ale naozaj, že je viacero nákupných centier, ktoré sa k tomu stávalo inak, striktnejšie, vyhodnocovali každý jeden prípad individuálne a naozaj vo viacerých prípadoch to bolo podmieňované dodatočnými dohodami. A presne, boli tu ešte centra, ktoré udelili zľavu bez toho, aby teda čakali na to, čo sa udeje. Hej. Za tým účelom potom vznikali aj tie asociácie, lebo tá komunikácia bola náročná, strašne veľa subjektov do toho vstupovalo, nebolo to zvládnutelné. Tak ako na strane nákupných centier, tak aj na strane nájomcov vznikli tieto aliancie, iniciatívy, ktoré sa snažili komunikovať alebo dohodnúť sa na nejakých spoločných postupoch. Dokonca sme mali aj spoločnú alianciu. Nazvali sme to Nechajme to otvorené v tej prvej vlne, kde sme komunikovali spoločne a vysvetľovali hlavne vláde a predstaviteľom štátu, čo chceme a prečo to chceme. Napríklad aj preto vznikla iniciatíva Slovenského maloobchodu, lebo to nebolo len o jednaní s prenajímateľmi, ale hlavne vysvetľovaní tých problémov, ktorých sme a hľadanie nejakých zmysluplných riešení, či už štátnych dotácií alebo iných foriem, ako zachrániť ten retail pred tým, aby stratil prevádzky, stratil pracovníkov a stratil pracovné miesta, lebo o to tu šlo. Áno. Já bych jenom dodal, že byť jsme samozřejmě ten vztah mezi pronajímatelem a nájemcem je vždycky trochu komplexnější a vzhledem k rozdělení těch rizik někdy to jiskří. Nicméně, co aspoň já jsem si z té krize odnesl, že si myslím, že jsme si trochu blíž, protože nastalo tolik kontaktů a tolik vyjednávání, tolik vysvětlování, že jsem měl pocit, že jako průmysl jsme v tomhle směru obstáli. A jak říká tady kolega, prostě u nás pan ministr Havlíček řekl, kdo není asociace, tak ven. Prostě budu se bavit jenom se zástupci odvětví a s nimi budeme intenzivně komunikovat. A to si myslím, že jak v Čechách, tak na Slovensku prospělo ke kultuře vůbec jako diskuze s vládou a o tom, že oni se nevládnou jenom sami pro sebe, ale jsou tady pro nás a potřebují nás slyšet a proto potřebujeme komunikovat. Jak to tady bylo řečeno, prostě my jsme joint venture partneři. Není to tak, že pronajímatel si dělá, co chce, nájemce si dělá, co chce. My se musíme poslouchat, musíme se pochopit a to je smysl, myslím, těch asociací vysvětlovat a hledat ta společná východiska. Uh-huh. A to jsem se vlastně chtěla spýtať, jak to ovplyvnilo možno ty obchodné vzťahy tam, kde byly možno ty ťažší rokovania, někdy byly ľahší, že se to mohlo posilnit. Ako to možno ovplyvnilo celkovo kreovanie, či už nových zmluv, alebo renegociácia zmluv, aj čo se týká výšky nájmov, tých podmienok. Ako to ovplyvnilo ta prvá vlna? Tak myslím si, že tá situácia po tej prvej vlne bola relatívne zložitá. My sme otvorili. Fakt je ten, že tá situácia vyvolávala neistotu. Nikto nevedel, čo bude, dokedy bude trvať, príde druhá vlna a tak ďalej. To znamená logicky, čo prišlo,
vlastne tie rokovania o nových zmluvách alebo o nejakom predlžovaní zmluv boli komplikovanejšie. Prinášali zo strany partnerov proste nejaké nové požiadavky, na ktoré sme neboli zvyknutí. Jednoducho, ja si myslím, že tá opatrnosť priniesla jednoducho nejaké ťažšie rokovania, ale myslím si, že vždy je to na nejakej dohode. Nebolo to zase na druhej strane nič výnimočné a za tejto situácie logické. Ja len môžem povedať, že my zmluvy naďalej uzatvárame, aj zmluvy predlžujeme. To znamená, jednoducho biznis ide ďalej a z toho sa samozrejme tešíme. Ja môžem povedať, že áno, nejaký po prvej vlne som spomínal, že dvaja neotvorili. V konečnom dôsledku to boli piati, ktorí nám odišli. 5 partnerov. Ale nebolo to len v spojení s tou koronakrízou a s tým úplným lockdownom, čo bol v marci, apríli a máji čiastočne. Ale bolo to... Oni ohlasovali vlastne už nejaké plány o tom, že by chceli opustiť trh niekedy v minulý rok na jeseň, čiže my sme o tom vedeli. Čo teda korona priniesla, bolo, že prakticky odišli bez akejkoľvek dohody, hej, a nejakého slušného podania si rúk, čo asi prinieslo tiež jednoducho táto doba. Jednoducho sme to akceptovali. Ja som z tohoto pohľadu, pozerám sa na to pozitívne a myslím, že tie rokovania budú samozrejme zložitejšie, budú možno vznikať požiadavky, ktoré my nebudeme akceptovať, ale v konečnom, na konci sa určite dohodneme tak, aby sme fungovali ďalej. A teraz tá dôležitosť toho partnerstva je možno, že ešte dôležitejšia ako predtým, že jednoducho není to prenajímateľ, nájomník, je to proste nejaké partnerstvo dvoch spoločností, ktoré chce z toho proste mať na konci nejaký úspech. Uh-huh. A hýbalo sa možno s výškou nájmov? No, sú to samozrejme, je to určite, je tam tlak na nájmy. Ja si myslím, že to o tom treba, je to otvorene hovoriť, že je tam samozrejme tlak nájmy, ale sú tam aj iné požiadavky. Ja neviem, na nejaké kontribúcie sa väčšinou rokujú. Proste myslím si, že tá škála tých rôznych požiadavok, jak bola tentokrát, alebo v tomto období veľmi široká, a myslím, že aj stále je. Ale nakoniec po nejakom takom prefiltrovaní si toho, čo vlastne je realita, jak môžeme ďalej fungovať, lebo samozrejme nikto, myslím, za prenajímateľov nemôže vstúpiť do nejakých kontraktov, ktoré nedávajú proste žiadny zmysel. Pán Golan, vy máte nejaké čísla? Konkrétne čísla nemám. Tá pomoc štátna bola poskytnutá len na to obdobie zatvorenia tých prevádzok, ale tie samotné prevádzky nefungovali hneď ako predtým, čiže trpeli v tých nasledujúcich mesiacoch, aj keď ten návrat hlavne v regiónoch bolo rýchlejšie, ako sme predpokladali, čo sa týka návštevnosti a tržieb. Vnímame veľa, naozaj, že veľa požiadaviek na úpravu zmluvných podmienok, či už vo forme teda zníženia nájmu, poskytnutie nejaké rent-free alebo teda kontribúcií. Čo vnímame, že vo väčšine prípadov sa tie nákupné centra stavajú k tomu individuálne, musí to dávať zmysel. Niektorí nájomcovia, to môžem povedať, že to chceli aj zneužívať, aj, že tú situáciu, že je to zlé a chceli to využiť, ale je to naozaj, že len minimum. A tie nákupné centra sa na to pozerajú naozaj, že verím, že konštruktívne, alebo tvrdím, že konštruktívne a chcú to vyhodnocovať postupne, že ako naozaj reálne to bude mať v tých mesiacoch dopady. Mm-hmm. Pán Dalžek, vy ste žiadali nižšie nájomné? No, to by som chcel zdôrazniť, že tu nejde len o prvú vlnu, ktorú už nejako máme za sebou, ale tu ide o celý ten vývoj toho retailového trhu, tak jak prebiehal v lete, jak prebieha teraz, keď máme de facto tiež, sme mali obdobie, keď sme boli akoby zavretí, pretože k nám nemohli zákazníci chodiť. Napríklad pár čísel za september, to sú čísla, ktoré mám z ISKM, také nejaké priemerné za celý sektor retailu, to znamená, niekde je to viac, niekde menej, ale priemerne išiel september v tržbami na 76% rok s rokom. To znamená, retail
už v septembri, keď ešte sa vôbec druhá vlna neprejavila, už bol s veľkým poklesom. Hlavne v tých sektoroch, kde som hovoril. U nás napríklad my sme šli približne minus 3% oproti minulému roku dokopy. Tak hovorím, nie sme typický príklad, pretože veľa predávame cez internet a naše mobilné aplikácie, veľa dodávame domov a podobne. Ale tá návštevnosť skutočne klesla. Napríklad potom v prvej polke októbra to bolo ešte viac. Ten pokles bol skoro 40%. V lete niektoré prevádzky išli takže minus 10, minus 20 podľa toho sektora od sektora. Teraz je na tom najťažšie práve gastro, ktoré predávať stále nemôže. Je na tom veľmi zle fashion, sú na tom zle služby. A to, čo tým chcem povedať, je, že to nekončí nejakou štátnou dotáciou. My proste musíme teraz spoločne jednať a hľadať riešenia, jak si navzájom pomôcť. A tu chcem aj za asociáciu povedať, že pokiaľ sa nedohodneme, tak hrozí, že mnohé prevádzky skončia. Ja viem o veľa podnikateľoch, ktorí zvažujú dotiahnuť Vianoce a potom zavrieť. To znamená, odídu z tých obchodných centier, tie obchodné centra zostanú poloprázdne, pokiaľ k tým dohodám nepríde. Takže toto je aj moja výzva voči prenajímateľom. Poďme sa dohodnúť na tom, ako budeme ďalej fungovať, ako si to riziko alebo tie straty medzi sebou rozdelíme, lebo nemôže to znášať len jedna strana. A podarilo sa vám teda vyrokovať nižší nájom? Stále sme ešte v jednaní. Tým, čo prišlo teraz vlastne v októbri, že sme de facto mali druhý lockdown, je minimálne veľkým argumentom na to, aby nám prenajímatelia pomohli teraz. Uh-huh. Začíname tie jednania. Najhoršie je to, a poviem to aj na číslach, keď chcete, na tých obchodných centrách. Mám tu jeden taký slajdík, ktorý hovorí o vývoji obratu práve v obchodných centrách v Bratislave. Na tej pravej strane sú aj konkrétne, aké poklesy máme, napríklad v tom Auparku nejakých 23%, v Boroch 20%, v Avione 26%. To je celoročný vývoj. Hej. V tých posledných mesiacoch je to niekde medzi 10-20%. Teraz v októbri, ktorý tu ešte nie je celkom zohľadený, to bude určite viac, pretože zákazníci k nám chodiť nemohli. To znamená, to je jedna vec, to je obrat. V našom prípade k tomu ešte pristupuje marža, ktorá sa výrazne znížila, a to preto, pretože väčšina objednávok už vzniká v online priestore a zákazníci do tej predajne si prídu ten tovar len vyzdvihnúť. A samozrejme, tam už nie je taká možnosť predávať s tovarom služby a mať nejakú vyššiu maržu. Takže to, že obrat klesol o 20%, niekedy znamená, že marža klesla o 30% alebo viac percent. Takže skutočne tam treba pomôcť. A ešte hovorím, my nie sme typický príklad. Pri ostatných to je o mnoho horšie. Ak môžem, by som doplnil teda, s týmto súvisí. Tie čísla v regiónoch, ktoré máme my, sú trošku lepšie. Hej. Je to ovplyvnené určite tým, že regióny nemajú toľko takú návštevnosť, čo sa týka turistov alebo administratívnych pracovníkov, ktorí momentálne vo veľkej miere sú na home office-och a ktorí sú zákazníkmi nákupných centier. Čiže tam ten návrat a situácia je trošku lepšia v regiónoch a presne závisí to segment od segmentu. A ja by som možno potvrdil, je to tak. Najviac je v tých obchodných centrách postihnutá Bratislava a Praha, pretože sme aj v Čechách s Elektrovordom a tam tie poklesy sú najväčšie. Tam sú proste ľudia najviac opatrní a do tých veľkých obchodných centier nechodia. Radšej chodia do retail parku, kde môžu zaparkovať vonku, vojsť do predajne samostatným vchodom. Proste sú opatrní. A ešte tie čísla, prepáčte, že ešte tie čísla vlastne, tie lepšie čísla v regiónoch alebo celkovo boli ovplyvnené aj značnými výpredajmi, hej, tých fashion nájomcov, ktorí sa snažili vypredať tú jarnú kolekciu, nakoľko s ňou nemali čo robiť. Takže presne, ako bolo povedané, nie vždy tie tržby odzrkadľujú aj ten zisk pre tých nájomcov. Poďme teda k Česku, ako je to u vás. Môžu poprosiť, ja mám tady jeden
podobný slide, který ukazuje výkon nikoliv celkově, ale po měsících, protože věřím, že je potřeba se podívat na to, jak ta krize vypadala. Já nemám bohužel data pro Slovenskou republiku, ale věřím, že to jsou podle mých informací nejsou dramaticky odlišná. My vidíme na té levé tabulce vývoj footfallu, respektive návštěvnosti. Vidíme ten dramatický propad v aprílu, kdy bylo zavřeno, a pak postupný návrat někde k 85-80% návštěvnosti. To je dané tím, že prostě ve většině, záleží to na funkci centra, ale v řadě center je prostě ten element zákazníků z kanceláří. A ty, jakmile tam byly home office, tak lidé prostě nechodili. Druhá věc, prostě vůbec neběží a neběžel, a na Slovensku to trvalo ještě o trochu déle, zábavní sektor. A jak tady kolegové říkali, prostě moderní nákupní centra jsou založena zejména na zážitku, na tom, že tam lidé tráví delší čas. A v okamžiku, kdy máte kino a neběží vám žádný blockbuster, tak prostě není důvod tam chodit. Takže z toho důvodu některé zákazníky jsme v tomhletom směru zatím ještě nezískali, ale je důležité se podívat na to druhou stránku toho grafu, kde se podíváme na vývoj obratů. A tady je vidět, že přes ten propad, který nastal tady v marci, v apríli a v máji, tak jsme se přes letní měsíce, zejména júl a august, dostali do situace, že jsme téměř byli na tom, kde jsme byli minulý rok. A to znamená dramatický nárůst nákupního košíku. A my jsme tohle chování jsme viděli v řadě míst a v zásadě nám to demonstruje, že zákaznické chování se v tomto směru nemění. A když se vrátím k té otázce, jsi říkala o těch nájmech, jak nájmy vypadají. Já samozřejmě mám trošičku odlišný názor než kolegové nájemci a asociace nájemců. Dle mého názoru nájem je ekonomická veličina, která závisí na poptávce a nabídce. My jako pronajímatele chceme nájem co nejvyšší a nájemci chtějí logicky nájem co nejnižší. Takže jakákoliv debata, která u nás probíhá, je zastíněna těmito dvěmi faktory. Já vůbec teďka neberu mimo ten fakt, že tady nastala nějaká covidová krize, ale bavíme se o tom, že máme nějaké sdílení rizika. Tohle je primární věc, kterou nájemce musí snášet, a my jako pronajímatele si to uvědomujeme, že byť ze smluv máme právo toto musíte nájemce mít, tak chceme nadále investovat do toho trhu, protože pokud nám ty nájemci zemřou, tak budeme mít poloprázdné nájemní centrum a nebude poptávka po tom nájemném a nájemné nám poklesne. Takže z našeho hlediska je to o určité investice. Takže se tady bavíme o tom, o nějaké důvěře mezi partnery. Ale musíme respektovat ty pozice, kde jsme. My prostě nemůžeme kompenzovat nájemný okamžitě nebo veškeré ztráty, který pronajímatel nebo nájemce má. Pronajímatel vychází vstříc. A myslím, že obě dvě strany, tady to padlo, a v Čechách můžu říct, my jsme jednoznačně doporučili všem, aby ty slevy dávali, a dostalo se tam plus, řada lidí dostalo i víc slev, protože jsme to brali prostě individuálně. Nemůžu mluvit za každého pronajímatele, ale za všechny rozumný, prostě jsme se na tyhle těch situacích nějakým způsobem podíleli. Takže věřím, že vždycky ta debata byla, bude vždycky trochu vyostřenější, prostě je to jednání o ceně. Každé jednání o ceně je vždycky takové. Ale když se podívám na tyto grafy, tak mi to dává určitou naději, a viděli jsme to. Prostě když jsme koukali na to, jak my jsme se báli, co se stane se smlouvami, které vyprší v máji, v aprílu, v máji, v júlu, v augustě, v septembru. A musím teda říct, že se nám podařilo, a takové informace mám od drtivé většině mých kolegů, smlouvy de facto za stejných podmínek. Neměnili jsme smlouvy, nedávali jsme tam covidové klauzule a věci, které by to vyloučily, protože nikdo ze stran v tuhle chvíli to nechtěl řešit. Samozřejmě máme tady druhou vlnu, a jak říká kolega, prostě ta je, řekněme, měli jsme nějaké rezervy v té první, na tu druhou těch rezerv je výrazně méně. Budeme se na to muset podívat, ale pokud nějakým způsobem zákazníci se zachovají úplně stejně, tak jako se zachovali při plní vlně, a my si myslíme, že ano, protože přesně neznám to číslo na Slovensku, ale v Čechách nákupní centra navštíví 300 milionů lidí. A změnit zvyk 300 milionů lidí ročně, to prostě nejde udělat během jednoho, dvou měsíců. Takže já jsem přesvědčen o tom, že lidé se zpátky vrátí. Jak se vrátí, budeme se koukat do budoucnosti a nějakým způsobem se postavíme k té minulosti, která nastane. A myslím, že jsme to prokázali jak v první vlně, tak v druhé vlně. Odložili jsme splatnosti. Rozhodně my nebudeme ten důvod, proč nájemci krachují. S námi jako s partnery se vždycky nějakým způsobem domluví.
Ale ten dopyt vlastne ovplyvní aj to, či obchodníci prežijú, čo sme tu už načrtli, že niektorí teda nemusia. Pán Berš, vy ste vraveli, že piati u vás skončili. Máte informáciu, respektíve, že by sa mali pridať ďalší? Tak samozrejme, my sledujeme tržby jednotlivých nájomcov a vidím, že proste niektorým sa nedarí. Hej, teraz hovoríme o tom období po otvorení, dajme tomu od polovičky mája do konca augusta alebo do konca septembra. Takže vidíme, že tam nejaký problém je, takže my už proste s tým nájomcom rokujeme, že ako to oni vidia do budúcna. Ale zatiaľ nemáme také vyslovene konkrétne signály alebo konkrétne potvrdenie, že ďalší by mali odchádzať. Na druhej strane si myslím, že táto druhá vlna trošku zatrasie. Uvidíme ako. A zrejme sa dočkáme toho, že proste aj nejaký ďalší z trhu odídu. Ale ja sa toho nebojím, že by to malo byť nejaké veľmi dramatické, lebo proste na druhej strane my vidíme, že proste oni chcú ostať, snažia sa, majú svoj tovar, majú proste nejaký svoj zámer, chcú niečo na tom trhu dosiahnuť, majú svojho zákazníka. Jednoducho, aj keď samozrejme tá nálada v tejto druhej vlne je taká horšia, tak verím, že proste sa to zvrtne v nejaký moment a proste všetci spoločne sa budeme snažiť, aby sme fungovali dobre ďalej. Mm-hmm. Pán Golan, možno takí tí najviac porazení sú teda asi móda, gastro, možno kvázi nejakí víťazi sú šport a elektro. Aké máte číslo možno za celé Slovensko, čo sa týka že možno tej ohrozenosti niektorých nájomcov? Ohrozenosti. Vnímam ohrozenie v menších butikových, módnych predajcoch. Gastro tu už bolo naozaj viackrát spomenuté, ale vnímam to tak, že sa z toho zotaví. Hej. Bude to trvať dlhšie, ale zotaví sa z toho. Ten trend bol už predtým veľmi pozitívny, čo sa týka gastro, leisure, alebo teda trávenia voľného času týchto prevádzkovateľov. Kina tiež sú v tomto momente naozaj že na tom veľmi zle. Ale sú to zase silní hráči, ktorí sa v čase vrátia do normálu. Vrátim sa ešte k tomu, že musím potvrdiť, že aj my vnímame a máme tie informácie, že viacerí vyčkávajú a pozerajú sa na to, ako dopadnú Vianoce. Hej. Je to pre každého prevádzkovateľa najdôležitejšie obdobie s najvyššími tržbami a je naozaj otázne, ako to dopadne a naozaj čakajú aj na to, a viacerí naozaj, aby už dopredali to, čo majú a sú rozhodnutí už zatvoriť. Tí, ktorí už v tomto momente zatvorili, lebo sa ich dotklo, už mali problémy vo väčšine prípadov aj pred koronou, respektíve avizovali už odchod a bude to nejakým spôsobom nejaké očistenie, čiže vo väčšine prípadov ten najväčší dopad bude na tých, ktorí neboli finančne stabilní, respektíve už nemali toho zákazníka, alebo boli mimo tej aktuálnej, alebo tých trendov, takže už nenachádzali toho svojho nového zákazníka. Pán Zálešek, vy ste vraveli, že ste sa dohodli v 99%. Znamená to, že ste aj nejako zmenšili sieť? Bolo som 95, ale to bola tá prvá vlna. A to bola tá štátna dotácia a teda príspevok toho prenajímateľa k tej zľave. Pokiaľ ide o ďalšie podmienky, tu sme ešte zatiaľ v rokovaní po väčšine. Zatiaľ nič nie je dohodnuté. Ale skôr by som chcel vyzvať tú druhú stranu, tú stranu tých prenajímateľov, že poďme hľadať riešenia. Napríklad v Poľsku prijali zákonom to, že sa mohli otvoriť nájomné zmluvy. To znamená, že pokiaľ proste jedna strana povedala, že s touto nájomnou zmluvou ja nemôžem ísť ďalej, tak mala právo buď odísť, alebo vyjednať novú. U nás sme k tomu nepristúpili. Teraz sa zvažuje, ako sa štát k tomu postaví. Sú rôzne typy pomôc, ktoré fungujú v zahraničí, u nás ešte nefungujú. Hej? Napríklad pre gastro sa teraz hovorí o tom, že by mohli byť čiastočne sanovaná marža tých obmedzených a zavretých prevádzok. Niekde od 4 do 10 % tržby podľa poklesu, ktorý mali rok s rokom. Bez takýchto pomoci je veľmi pravdepodobné, že veľa retailerov skončí. A smerom teda k prenajímateľom, keďže
o tom je táto konferencia. Buďme proaktívni a poďme hľadať riešenia. Ja nehovorím, že máme zrovna zrušiť dlhodobé zmluvy, ale môžeme spraviť dohodu o tom, že povedzme na najbližších 6 mesiacov pôjdeme s nejakou zľavou, aby sme si vzájomne pomohli, pretože tí, ktorí zvažujú, či zavrieť alebo nezavrieť, sa budú riadiť aj podľa toho, akú ponuku majú z tej druhej strany. Keď nemajú žiadnu, no tak čo im zostáva? Nepôjdu sami do toho rizika a radšej sa na to vykašľú. To asi nie je pre obidve strany to dobré. Mali by sme si navzájom pomôcť a možno nájsť nejaké, nazvem to, krátkodobé riešenie, ktorým preklenieme toto obdobie a potom sa vrátime do tých podmienok, ktoré boli predtým. To je podľa mňa fér. Ak sa nemýlim, tak NAE otvorilo dve prevádzky v septembri, ale nebolo to v obchodnom centre, myslím, že to bol retail park a potom ešte priestor u potravinového hráča, potravinného reťazca. Stávajú sa možno iné lokality zaujímavejšie pre obchodníkov, než sú obchodné centra? No, celý ten trh sa mení. Výrazne sa mení najmä v tom, že tak, jak tu už niekoľkokrát som spomenul aj ja, aj ostatní, že rastie e-commerce. To znamená, veľa objednávok vzniká vo virtuálnom prostredí a dokončujú sa, povedzme, na tej predajni. Znamená to podľa mňa, že mnohí hráči sa budú vedieť dostať na veľmi podobné tržby aj pri menších plochách tých predajní. To znamená, nastane tu určitá zmena, na to musia byť prenajímatelia prichystaní, že mnohí budú chcieť znížiť náklady napríklad tým, že budú chcieť zmenšiť plochu. V tomto, keďže ja sa viem postaviť aj na druhú stranu, pretože máme v holdingu aj niekoľko obchodných centier, ktoré vlastníme a ktoré sme postavili, takže som aj na strane prenajímateľov niekedy. Takže pre mňa ako prenajímateľa, keď sa postavím do jeho topánok, tak samozrejme je najdôležitejšie to, aby sme toho partnera mali dlhodobo. To znamená, pokiaľ mu mám pomôcť 3 alebo 6 mesiacov, alebo hľadať riešenie, ako tú jeho prevádzku zmeniť, ako to tam preskúpiť tak, aby zostal profitabilný a efektívny, tak je to pre mňa lepšie, ako mu povedať, čak odídi a budem hľadať niekoho iného. Nebude to také ľahké nájsť niekoho iného, pretože tieto problémy majú všetci. A pán Kubiček, možno je tu taký nejaký trend aj presunu hráčov do iných formátov, lebo keď som sa rozprávala aj s jedným športovým reťazcom, tak práve aj to, že jednak bicykel sa asi ľahšie kúpuje v retail parku ako v nákupnom centre. A práve vravel, že tie ako keby plusy nákupných centier už nie sú také výrazné, ako možno boli v minulosti. Já bych se s tom směru asi dovolil nesouhlasit. Já myslím, že není možno říct jedno nákupní centrum. Nákupní centrum, já vím, že už to asi dneska 100% neplatí, ale poměrně nedávno platilo, že zhruba přes 30% volného času lidé tráví v nákupních centrech a nakupováním. Takže je to věc, která výrazně ovlivňuje chování lidí. A můžeme říci, že některá centra mají jinou funkci. Některá centra jsou lokálního typu, jdete si tam dvakrát, třikrát, čtyřikrát do týdne. Jiná centra navštívíte v případě outletu jednou, dvakrát do roka. Normální centrum navštívujete jednou, dvakrát do měsíce. To jsou destinační centrum. Takže záleží, jakou funkci to konkrétní centrum plní. Pokud to centrum bude na nějakém uzlu dopravním, tak je tam zase úplně jiná skladba. Takže nelze úplně paušalizovat. Musíme si říct, že musíme pochopit toho zákazníka, jeho potřeby a tak to centrum vyskládat, aby pro ně fungovalo. A v tomto směru, pokud to není v pořádku, tak to musíme přeskládat. A to je právě naše úloha jako vlastníků center, že pořád sledujeme zákazníka, mluvíme s našimi partnery nájemci, koukáme se na vývoj tržeb, my řídíme centra podle toho, jak se nám každodenně vyvíjí návštěvnost a jak se nám vyvíjí, vidíme jednou za měsíc, obraty na metr čtvereční a přemýšlíme, co je krátkodobý trend, co je dlouhodobý trend a jak to upravit. Takže já bych řekl, že ta změna chování spíš nastává s novou generací a nebude to ze dne na den. Já prostě nevěřím, že COVID něco přinesl. Zatím ty data nám to nikde neukazují. Prostě lidé zareagují, jestli si nemůžu koupit v obchodě, tak kupuju na internetu. Ale máme příběh právě s elektrooperátorem v Praze, kde v jednom centru v aprílu, kdy bylo zavřeno,
a jsme měli dohromady 75% při zavřené prodejně. Z toho dvě třetiny byly přes e-commerce, lidi to přišli vyzvednout, ale jedna třetina byla tam, že tam lidi prostě přišli a viděli tam cedulku, když nám zavoláte, řeknete nám, co potřebujeme, tak vám to doneseme. Ty lidi si mohli vybrat sedět doma, aby jim to dovezla pošta nebo někdo, ale oni šli do toho centra. Pro ně je to prostě pohodlný. A pokud půjdeme po tom, co zákazník chce, že mu budeme rozumět a ty centra tak to budeme stavět, tak si myslím, že tady jsou s náma nadále. Nic nenasvědčuje tomu, že by lidé do center chodit nechtěli. A potom, až se budeme povídat možná o e-commerce, tak bych ještě ukázal i některá další čísla k tomu. Poďme vlastne tak plynulo k tomu, cez spotrebiteľské správanie, pán Bereš. Vidíte, že sa nejako zmenilo to nákupné správanie ľudí, možno cez leto, keď tá vlna sa trošku, prvá vlna opadla, o druhej sme len tak akože hovorili, že raz príde, vrátili sa tie obraty na pôvodné čísla, alebo ako sa správali ľudia? Možno ešte sa vrátim k tej predchádzajúcej otázke, teda, že ja môžem povedať za naše centrum a v zásade môžem povedať aj za centra, ktoré má Inka Center v rámci Európy. My nemáme také signály, že proste by partneri naši chceli zmenšovať plochy. Skôr naopak musím povedať, že aj keď to proste nejakú logiku by to možno malo, tieto trendy my nevidíme vôbec. Takže možno len k tomu, že možno, že my teraz tu sedíme, keď sme možno v strede nejakej druhej vlny, takže trochu to tak nejak vnímame a možno aj prežívame z tohoto pohľadu, ale myslím si, že nejaké také, by som povedal, závery z toho, čo toto obdobie prinieslo, možno ešte dosť skoro hovoriť. Čo sa týka vašej otázky, hovoríme o období, máji sme otvorili a zhruba možno k dnešnému dňu, alebo by som povedal do konca septembra, čo my sme videli u nás, je, že ten pokles návštevnosti bol nejakých, asi by som povedal 15%, niekde do začiatku to bolo 12 a potom to išlo na 15. A ja si myslím, že to sú také tri dôvody nejaké my vidíme. Jeden je teda, že taká tá opatrnosť, to je v zásade jasné, strašne citlivo ľudia reagujú na čokoľvek, čo je zmienka ohľade tejto témy, opatrenie, zákaz vykázania, čokoľvek, pomaly sa to premieta v tej návštevnosti. Druhá vec je to, že naozaj hodne ľudí pracuje z domu a tie hlavne tie centra, ktoré majú v okolí, tie biznis centra, tak proste táto návštevnosť cez obed tam chýbala, alebo aj cez deň po pracovnej dobe. Čiže to bol taký nejaký druhý dôvod. A ten tretí, čo sme sa tak bavili o tom a ja s tým dokážem aj súhlasiť, to nakupovanie alebo návšteva toho obchodného centra, je to trochu aj o zážitku, idem si sadnúť, idem sa porozprávať, s niekým sa stretnem. No a v tom rúšku to není až taká zábava. Jednoducho v tom rúšku, no je to len rúško a nevidím tú tvár pekne, možno nevidím ten úsmev. Takže ak ja môžem vyhodnotiť len to krátke obdobie, to správanie sa možno zmenilo na to, že v tom období sa nakupovalo veľmi racionálne. Odpadol ten tzv. Impulse shopping, to znamená, ja som prišiel, kúpil som si, čo som potreboval a odišiel. To znamená, že nám aj v tom období sa nejakým spôsobom môžeme pozerovať, zvýšil ten ticket na toho návštevníka. Čiže tie tržby, samozrejme, my sme videli tržby, niektoré sú nedobré, sú nižšie, sú tam poklesy 20-25%, ale čo bolo zaujímavé, že niektorí z tých retailerov, a nebolo to úplne podľa kategórií. Áno, šport, elektronika, ale aj z tých módnych značiek si niektorí dokázali urobiť 95, niektorí aj cez 100%. To znamená, samozrejme, išli tam možno nejaké výpredaje do toho, nejaké nižšie marže, ale takí tí, čo naozaj sú dobrí, silní, tí si to dokázali spraviť. Ja súhlasím s tým, čo tu bolo povedané, že tie butiky niektoré a tí malí, čo majú jeden, dva obchody, kde není tam proste ten management za tým, tak tí asi budú mať trošku problém. Mm-hmm. Pán Golan, vy ste už načrtli tie regionálne rozdiely, ako je to možno tak celkovo? Alebo v podstate, keď aj prejdeme k tomu e-shopu a e-commerce, je už ako keby, že nutnosť tých obchodníkov zaraďovať pick-up pointy v nákupných centrách? Alebo akým trendom sa to uberá? Odpoviem na tie viaceré vlastne témy, lebo to spolu jednoznačne súvisí. To zákaznícke správanie sa nejakým spôsobom zmení, hej? Ale
tí ľudia sa naozaj vrátia k svojim návykom, hej, chodiť do tých nákupných centier. Momentálne vyplýva to aj z nejakého sociálneho hľadiska, hej, že chcú sa stretávať a naozaj, že tie nákupné centra im poskytovali pôdu na to, aby tam vybavili služby, stretli sa, najedli sa a tak ďalej. Čiže v tomto smere, aj keď sme sa bavili o tom, alebo bolo tu spomenuté, že či je pre niekoho výhodnejšie umiestniť svoju prevádzku mimo nákupného centra, áno, pre niekoho je to, ale vo väčšine prípadov tí nájomcovia, ktorí sú v nákupných centrách, tak tam postávajú a teda ostanú, lebo tá návštevnosť tých nákupných centier je stále najvyššia. E-shopy, tí múdrejší a nájomcovia sa rýchlo prispôsobili, alebo boli, ak boli na to pripravení vo forme silnej e-commerce, tak z toho dá sa povedať, že ťažili. A tí, čo neboli, tak sa na to zamerali, že je potrebné s tým niečo robiť. Omnichannel retailing je podľa mňa určite budúcnosť a každá kamenná prevádzka s tým musí určitým spôsobom pracovať. Čo sa týka, ešte sa vrátim k tej možnože očakávaným zmenám a požiadavkám na zmenu plôch, pick-up pointov a tak ďalej. V tom ťažkom období sa naozaj aj viacerí na nás obrátili s určitou žiadosťou o pomoc a uvedomili si, že sami to nezvládnu. A naozaj sme sa pozreli na viaceré tieto prevádzky, teda siete, z hľadiska saturácie ich pobočkovej siete, hej, analýzy ich výkonnosti, taktiež práve toho omnichannelu, marketingu, hej, toho celkového aj retail, koncept dizajnu, kde sme zistili, že naozaj to nie je len o tej korone, hej, ale vôbec, že vo veľa prípadoch na to nie sú pripravení a je naozaj, že je tam, kde stavať a zlepšovať vôbec ten prístup a fungovanie v rámci tej pobočkovej siete, hej, nastavenia efektívnosti a prilákania vlastne ďalších zákazníkov. Ale jednoznačne e-commerce považujem za jednoznačnú súčasť tých predajov a práve tí, čo alebo stratia, alebo kde sa to možno nevráti do tých 100% čísiel, tak sa to vie vrátiť práve cez ten e-commerce. Hej. A tie e-shopy, ktoré fungovali vyslovene na tom, ťažia z toho a budú ťažiť, že sú na to pripravení. A je len potom otázka aj na tých prevádzkovateľov v kamenných obchodoch, ako sú pripravení a ako do toho budú tlačiť na to, aby to fungovalo aj tento e-commerce. Mm-hmm. Ale hovoríte o e-commerce ako súčastník kamenných predajní. Môže sa stať, že teda už aj tej prehodnocovaní veľkosti siete, že ten e-commerce proste, keď hovoríme stále o tomto období, keď sa možno mnoho ľudí vyhýba koncentrovaným miestam, proste znižuje návštevnosť nákupných centier? Alebo to tak nie je? Áno, je to tak. Ale neviem, či si ma tak správne pochopili. E-commerce je súčasťou tých, alebo teda... Či budú nejaké siete zmenšovať svoju počet prevádzok, alebo im to už nebude treba? Je to individuálne, ale áno, máme tie indície, naozaj sa tým zaoberajú. Dá sa povedať, že bol tu veľký boom a otváralo sa aj na miestach, kde to nie vždy dávalo zmysel, len aby si niekto odfajkol, že máme otvorenú ďalšiu pobočku a ako tak funguje, tak tá situácia sa mení a naozaj sa na to pozeráme hlbšie a detailnejšie, kde tie čísla ukazujú, alebo vôbec tie analýzy, že je potrebné, alebo bolo by vhodné, efektívne tieto siete nejakým spôsobom reštrukturalizovať. Mm-hmm. Pán Zlášek. Ja som k tomu len chcel doplniť, že tak, jak tu bolo povedané, tá budúcnosť je ten omnichannel. Znamená to, že my musíme vedieť obslúžiť tých zákazníkov, ktorí chcú chodiť do nákupných centier, pretože si tam dajú kávu a vybavia si kaderníka a neviem čo ešte všetko.
a zároveň si chcú rýchlo kúpiť. Už dávno pred tou koronakrízou sme riešili ten problém, jak ten nákupný proces zrýchliť a spraviť ho efektívnejší pre zákazníka. Je to o inováciách. Tá koronakríza ešte urýchlila tento proces aj u nás, aj u všetkých ostatných retailových hráčov, že vymysleť, ako toho zákazníka obslúžiť rýchlo. Dneska chce byť obslúžený rýchlo, nechce sa zdržovať v tom obchodnom centre dlho. Preto napríklad my sme zaviedli tie platobné kiosky. Môže si tam na tom kiosku zvoliť a objednať to isté, čo na internete. Skoro už každý náš zákazník má našu aplikáciu, ktorou si vie naskenovať priamo na predajni tovar, ktorý mu povie cenu, ktorý si vie objednať, ktorý vie cez tú aplikáciu aj zaplatiť a potom už len vyniesť von z predajne. A podobné inovácie sú budúce z retailu, ale to neznamená, že obchodné centrá budú zbytočné. To si nemyslím. To, že pokiaľ sa vrátia ľudia do kancelárie a nebudú na home office, pokiaľ už budeme mať trošku lepšiu situáciu v tom, že nebudú musieť nosiť rúška a budú môcť ísť aj na kávu, budú môcť ísť aj do toho gastra a do toho kina, znamená, že sa tam ľudia vrátia. To znamená, že to obchodné centrum skutočne zmysel má a neznamená to, že teraz COVID kríza obchodné centra spraví neužitočnými. To určite nie. Ale ľudia sa naučili a táto kríza im v tom veľmi pomohla nakupovať aj inými spôsobmi, ako boli doteraz naučení. A toto im musíme nechať. Toto musíme pre nich zabezpečiť, aby odkiaľkoľvek si vedel ten tovar objednať, či už z mobilnej aplikácie, či z internetu, či z nejakého katalógu, ktorý dostane do schránky. To je jedno. Preto to hovoríme, že to je omnichannel. Ten nákupný dopyt môže prísť z rôznych strán a my musíme každú z nich vedieť vybaviť rýchlo a efektívne. Dneska chce byť zákazník rýchlo obslúžený, chce mať pritom ešte možno trošku nejaký zážitok, keď sa dá. Preto chodí napríklad do tých prevádzok a preto sa nepredáva len cez e-commerce, ináč by sa predávalo len cez e-commerce. Chce sa porozprávať, chce si dať tie veci vysvetliť, chce sa nechať obslúžiť a to sa inde ako v obchodných centrách nedá. Určite, veď sme boli svedkom aj toho, že nejakí e-commerceoví hráči napriek tomu išli do kamene, lebo ten kontakt so zákazníkom je proste dôležitý. Ale pán Kubiček, možno nakoľko je vážna hrozba e-commerce pre návštevnosť nákupných centier? Ja bych poprosil ten slide s podílem. Abych odpovedel na začátku, pak to vysvetlím. My si nemyslíme, že e-commerce je hrozba. My si myslíme, že e-commerce je naprostou naší součástí. A já tady souhlasím s kolegy, je to omnichannel. Já bych tady si dovolil ukázat graf vývoje podílu e-commerce na celkových tržbách v Čechách. Slovensko je trošičku složitější, budu o tom hovořit za chvíličku. Ale ono z malého základu se velmi rychle roste. A všechny stránky novin se pořád nějakým způsobem plnily tím, hele, e-commerce roste, nákupní centra přestanou existovat. Já si pamatuju, když jsme tady s Vladimírem byli na mezinárodních konferencích, tak nám říkali v roce 2009-10, nákupní centra za 10 let nebudou existovat. V Čechách máme, a doufám, že se nám to brzo podaří i na Slovensku, index návštěvnosti a tržeb za nákupní centra. A my od roku 2013. A můžu vám říct, že posledních 5 let tržby rostly 6-8%. To je ohromný číslo pro nás, když vezmete celkovou masu. Nám se dařilo tak, jako nikdy. A to bylo v době, kdy maximálně boomoval e-commerce. Když se podíváte na tom levém části grafu, tak vidíte ty modré čáry. To je podíl, to je rychlost nárůstu e-commerce a ta oranžová část je podíl. A vidíte, že to není exponenciál. Ono je to spíš jakási limita, která se blíží nějakým 15%. Já osobně jsem odhadoval někde nějakých 20%. A je vidět, že a teďka neberme COVID jako směrodanou. Letos samozřejmě ty čísla budou jiný, protože prostě na chvilku vyply úplně obchody. Ale když se podíváme na to, jak to vypadalo, před covidem, jaký byly odhady, tak je vidět, že prostě ten e-commerce naráží na nějaké fyzické limity. A teď si musíme říct, co je ten důvod. A vidíme v zásadě tři. První je, že prostě pořád je to 2D. Jak tady říkal kolega, prostě když přijdete, tak potřebujete všech 5 smyslů, potřebujete se o tom poradit, potřebujete se na to podívat, prostě to vám ta obrazovka prostě v žádném případě nedá. Druhá věc je doručení. Prostě je tam psychologický efekt. Já když si to jdu koupit do toho nákupního centra, tak to mám hned.
nemusíme to čekat, nemusíme organizovat. Právě v době covidu, co jsem slyšel, se naopak ty nevýhody e-commerce dramaticky projevily, protože skoordinovat 3-4 dodavatele pošty, ty lidi jsou na vás mnohdy zprostý, prostě nefunguje to. Teďka se s nima domluvíte, nebo chcete jí vystát na poštu, kde si to vezmete. Je tam prostě s tím, není to úplně příjemná záležitost. Děláme to všichni, ale není to úplně ono. A když to přesáhne určitou mez, tak to začíná být problematické. A třetí věc je to, že a to jsem dlouho nevěděl, že 95% e-commerce je hluboce ztrátových. Jsou, a jsem moc rád, že dneska tady mezi máme vítěze, máme tady Elektronika, která v roce 2009 nám říkali, ta přestane existovat v nákupní ceně, nic nebude, a podívejte se, kde jsou dnes. Vidíme jejich rozkvět, vidíme, že naopak prevádzky otvírají. Proč by to dělali? Já když se podívám, jak to dělá NAI, jak to dělá Datart a ostatní, tak to je pro mě okénko do budoucna. A věřím, že ostatní budou následovat. Já, když se poprosím ten další slide, tak uvidíte, že co se nakupuje na e-commerce, tak ze 40% je to elektro a pak jsou to domácí věci. Ostatní věci jsou výrazně menší. A my si myslíme, že zaprvé to elektro je pro nás lídrem, prostě pojďme se dívat, jak to dělají, dělají to velmi dobře a myslím, že toho zákazníka výborně dokážou zpracovat. A my říkáme dneska, prosím všichni nájemci, pořiďte si e-commerce. Je to další komunikace s tím zákazníkem. My potřebujeme data. Já se spíš než covidu obávám nové generace, která mění své zvyky, rozhoduje se maličko jinak a my nevíme jak. Já neříkám, že líp nebo hůř, já prostě nevíme jak. A jak jsme se bavili o tom, v nákupních centrech potřebujeme delší dobu porozumět zákazníkovi, jak to centrum poskládat. A protože ty nájemní smlouvy máme 5leté z důvodu financování a tak dále, a tak nám to chvíli trvá, než to poskládáme. Takže my musíme tomu zákazníkovi bezvadně rozumět. Takže já skončil bych tam, kde jsem začal. My vidíme e-commerce jako příležitost. Doufáme, že ho zaintegrujeme do toho, jak toho zákazníka společně obsloužíme. Ja keď prečítam, včera vyšla správa spoločnosti KPMG, ktorá hovorí, že medzi top troma požiadavkami, ktoré majú nakupujúci na predajne, je bezpečnosť, dôvera a skúsenosť. A bolo to spojené vlastne táto správa s tým, že len tretine opýtaných chýba nakupovanie v centrách. A ako budú vyzerať Vianoce v nákupných centrách? A to je vlastne moja otázka, smerujem k tomu. Vianoce budú pravdepodobne iné v nákupných centrách. Hovorí sa, že teda kvôli tej bezpečnosti si mnoho ľudí vyberie práve e-commerce. Ako to možno vidíte vy, ako budete tráviť Vianoce v nákupnom centre, aj v spojitosti s tým, koľko sú ľudia ochotní minúť na tieto Vianoce, lebo niekto im sa zmenila situácia finančná? Áno, myslím, že tieto Vianoce budú iné ako tie predchádzajúce, aj keď my ako obchodníci veríme, že tie Vianoce budú dobré, že proste tie tržby vianočné budú a pevne veríme, že práve v tom vianočnom období bude možnosť nakupovať a nebudú tam nejaké ďalšie nejaké reštrikcie, limitácie, ktoré by v tom bránili. Ja myslím, že pán Kubiček to povedal veľmi dobre. Ja si myslím, že samozrejme ten e-commerce tu je, ale netreba ho preceňovať. Proste tá potreba ísť do toho obchodu, a teraz nehovorím, či to je nákupné centrum alebo niečo iné, jednoducho je ten zážitok, môže to vyznie, pre veľa ľudí stále to nakupovanie je istá forma zábavy, istá forma zážitku. A myslím si, že ľudia, pokiaľ túto možnosť budú mať, budú do tých obchodných centier alebo do obchodov chodiť. Trošku samozrejme teraz tie reštaurácie máme zatvorené. Ten takeaway nie je to, čo vlastne vytvára tú atmosféru v tých centrách. Čiže z tohoto pohľadu tá atmosféra v tom centre nie je. Ale ja si myslím, že všetci sa budeme snažiť o to, aby to nakupovanie v obchodnom centre bolo stále zážitkom. Bude tam vianočná výzdoba. Budeme sa snažiť dodržiavať čo najlepšie Tie predpisy, ktoré má sú, čo sa týka nejakej hygieny a čistoty a tak ďalej, aby ľudia proste nemali pocit, že chodia na miesta, kde by nemali byť. Hej. Takže ja si pevne verím, že aj retailery do toho vstúpia a tieto Vianoce dopadnú dobre. Ja som v tomto optimista.
A myslíte, že aj tie výdavky budú možno porovnateľné s minulým rokom? No, tá spotreba pravdepodobne je taká, že ľudia sú opatrní v tých výdavkoch. Na druhej strane Vianoce sú tiež je obdobie, keď si dopraje možno trochu viac. Takže ja myslím, že nebude tam nejaká veľká limitácia, čo sa týka toho, že na to nemám. Skôr si myslím, že to bude o tom, že sú to Vianoce, však bolo nejaké obdobie, keď sa došetrilo, takže niečo našetrené ten spotrebiteľ má. Ja verím, že tie Vianoce dopadnú dobre. Pán Golan, čo myslíte? Musím súhlasiť s tým, alebo je to také tiež akože očakávanie, alebo subjektívny názor, že tá spotreba sa v zásade cez tie Vianoce nezmení. Naozaj, že tí ľudia si možno práve po tom celom zlom roku si budú chcieť dopriať možno, že viac ako inokedy predtým. Ten aj náš prieskum, čo je pre nákupné centra pozitívne ešte vlastne v predchádzajúcom roku, hovorilo o tom, že napriek zníženej spotrebe maloobchodu, to bolo 1,3%, tak tie tržby nákupných centier síce klesli o maličko, ale nebolo to v tej miere ako celková tá spotreba v maloobchode. To znamená, že tí zákazníci chcú ísť do tých nákupných centier. A čo sa týka tých Vianoc, určite bude silnejšia opäť tá e-commerce, ale ľudia na tie Vianoce vo veľkej miere nakupujú impulzívne, že sa prechádzajú po tom nákupnom centre. Vo veľa prípadoch ani nevedia, čo idú kúpiť, lebo majú sesternicu, bratranca a naozaj, že nevedia, niečo im padne do oka. Takže si myslím, že tí ľudia sa tam vrátia radi, možno, že v menšej miere, že to bude mať ten footfall alebo tá návštevnosť o niečo menšia, ale samozrejme ešte tie opatrenia, no, čiže ešte to nás môže zastaviť, hej? Pán Zalašek. Moje očakávania sú tiež pozitívne. Keď zhrnieme len niektoré fakty, ľudia dnes nemôžu, a teda aj nemíňajú na kultúru, nechodia do reštaurácií, väčšinou sú doma. To znamená, keď si chcú niečo dopriať, tak je to, že si niečo kúpia. Z tohto dôvodu ja si myslím, že na tie Vianoce by to mohlo fungovať. Samozrejme, nehovorím teraz o gastre, ale hovorím o klasickom retaili a to, čo v obchodných centrách predávame, fashion, elektrošport a podobne. Druhá vec, si myslím, že dokonca by som ich pozval do tých obchodných centier práve preto, lebo konečne budú tie Vianoce také nepretlačené v tých obchodných centrách. Nebudú tam tie fronty tých aut, ktoré tam po iné roky sú, pretože tam ľudia idú aj do kina, idú aj neviem, čo ešte všetko robiť cez tie Vianoce. To znamená, bude to také, by som povedal, jednoduchšie pre nich. Ľudia nebudú tráviť toľko času v tom obchodnom centre, ale kúpia si to, čo potrebujú a pritom sa nebudú tlačiť. Takže ja v tomto som optimista. Touto pozvánkou zapričiníte, že budú aj tak plné. To je možné. Pán Kubíček. Já souhlasím s mými kolegy. Já nevěřím, že se dramaticky změní nákupní chování těch zákazníků. A tahle krize, je potřeba říci, je úplně jiná než ty krize, které byly předcházející. Jak říkali kolegové, když jsme vypli to utrácení, tak spousta lidí začala šetřit. Ale už měla našetřeno i předtím. A Evropská unie zveřejnila statistiku, kde míra úspor vzrostla z 12 na 16%, což je enormní číslo. Prostě ona vzrostla více jak o třetinu. A tohle to jsou čísla, které spíš ukazují, že to bude spíš o psychologii. My jsme zároveň viděli, že výrazně poklesla spotřebitelská důvěra. A my máme vysledováno, že naše tržby korelují výrazně se spotřebitelskou důvěrou, takže bude to spíš o tom, lidi peníze mají, není problém, že by byly vlády po celé Evropě, včetně Slovenska a České republiky, výrazně se snaží o to, aby
ty sociální dopady, zejména ty nejslabší, byly co nejmenší. Takže tady ten problém není. Je to spíš v hlavách těch lidí, jestli se budou bát to utratit nebo ne. A pokud jim uděláme co nejpříjemnější prostředí, tak mohou si trochu dovolit více. Nicméně ty hygienické opatření, myslím, že to budou snižovat. Já nečekám úplně stejné Vánoce, jako byly v roce 2019. Myslím si, že ta psychologie tam bude hrát určitou roli. Ale bude to, doufejme, pořád velmi dobré. A nám prišla otázka do slajda, tak keď dovidím, tak prečítam, čo priniesie na bratislavský trh a pre ostatné nákupné centra otvorenie stanice Nivy. Počíta sa ešte s expanziami či novými centrami v hlavnom meste? Tak možno poďme, pán Golan, že či sa teda počíta s novými centrami v hlavnom meste a potom sa pozrieme aj na to, že ako ovplyvní stanica Nivy nakupovanie v Bratislave. Podľa informácií, ktoré máme, nejaké zásadné nákupné alebo klasické veľké nákupné centra nie sú momentálne v pláne. Evidujeme viacero menších retailových projektov, respektíve zmiešaných projektov, kde tých retailových priestorov pribudne v hojnom množstve, hej, plus nejaké menšie retail parky v hlavnom meste, ale klasické nákupné centrum už by nemalo pribudnúť. Toto sme nejakým spôsobom vyhodnocovali, keď sa ešte otvárali Bory, že to už bude naozaj že posledné nákupné centrum. A vidíte, je tu stále priestor. Bratislava je dosť saturovaná, dá sa, že až presaturovaná. Okrem teda stanice Nivy sa rieši, alebo je projekt prístavby teda Eurovej. Hej. Aupark dlhodobo uvažuje o nejakom rozšírení, ale zatiaľ to nie je nejakým spôsobom téma dňa. Takže tieto trendy tu ešte sú a budú mať určite aj dopad na fungovanie celkového retailu v Bratislave. A tá stanica Nivy bude takým magnetom do stredu mesta, že tam pritiahne alebo zmení nejako to nakupovanie a ostatné nákupné centra? Ťažko povedať. No, stanica Nivy projekt je určite pekný projekt, bol dlho pripravovaný. Hej, a vyzerá tak, že tento rok sa otvorí, alebo teda budúci rok na jeseň sa otvorí. Priznám sa, že je to pre Bratislavu, ktorá je tak saturovaná, to není úplne vhodné v tejto dobe. Je to proste, teraz hovorím za prevádzkovateľov obchodných centier, proste vstupuje tu silný hráč do takého nie práve najlepšieho počasia, aby som povedal. Čiže tá Bratislava má možno ešte z tohoto pohľadu ešte ďalšiu výzvu, ako vlastne ten retailový trh vsiakne také veľký projekt, ako je stanica Nivy. A fakt je ten, že teda tie projekty Aupark, Eurovea, stanica Nivy, Central sú až na to, že sme proste menšie mesto, dalo by sa povedať, extrémne vedľa seba. Takže uvidíme. No, tie názory sa rôznia. Ja si nedokážem v tomto smere nejakým spôsobom typovať, ale asi to nebude jednoduché proste rozbehnúť v tomto čase takéto centrum a myslím si, že nejakým spôsobom to ovplyvní ten retailový trh v Bratislave. Ďalší pani, keď sa chcete vyjadriť. Ja bych řekl, že ja bych si dovolil maličko tady s kolegou nesouhlasit, respektive ja som s tým souhlasil tak donedávna. A dostalo se mi do rukou studie, jak vypadá bratislavský trh. Protože nikdo pořádně ještě nespočítal, co je ta saturace trhu. Já jsem viděl tuhle studii spočítanou a výsledek mě velmi překvapil. A musím říct, že do Bratislavy jezdím dlouho, mám tady spoustu kamarádů a přátel a kolegů. A taky jsem si myslel, že bratislavský trh je 10 let přesaturovaný. Je to prostě hrozný, co se tu děje. Velmi mě překvapilo, když jsem zjistil, z té studie vyplynulo, že je tady prostor pro 17% ještě tržeb. Ten nám naopak vyšlo, že v pozici, jak je to teď, před rozšířením Eurovej, před rozšířením NIF, a je tady prostor 17%. Po rozšíření ten trh by měl být tak saturovaný. Ale to ovšem předpokládá, že ty projekty, to rozšíření bude fungovat ode dne jedna. A musím říct, za celou svou kariéru jsem viděl jeden jediný projekt, který fungoval ode dne jedna. Drtivá většina nákupních center se rozjíždí 2-3 roky, než naběhnou.
Takže Bratislava mě velmi překvapila. Nutno říct, že bratislavský region je úžasný a unikátní v celoevropském měřítku. Bratislava sice se tváří jako malé město, ale není, protože mají tady spousta lidí, kteří žije okolo. Takže máte 400 tisíc lidí v Bratislavě, ale přes 800 tisíc lidí je reálná spádová oblast. A když se porovná kupní síla Praha, která víme, že je šestý nejlepší město v Evropě, a podíváme se na Bratislavu, tak Bratislava má o 15% vyšší kupní sílu, než je Praha. To nás velmi překvapilo. A další věc je struktura, složení obyvatel. Tady v Bratislavě je nepoměrně víc lidí, kteří jsou ve vyšších příjmových kategoriích, než ve zbytku Slovenska, než je vůbec průměrem v Čechách. A probíhá tady velmi silný urbanizační trend. Takže nutno říct, prostě Bratislava je svým způsobem unikum a nás to všechny překvapilo. Teď se bavím o desetiletých řadách, to není věc, která nastala a nedávno. Takže si myslím, že bratislavský trh, jak souhlasím, doufám, že už nic dalšího nebude, protože je to tak akorát. Myslím si, že Nivy na začátku budou mít problém, protože než se naučí, než zjistí přesně svoji funkci, než se ten na zákazník tam naučí, to bude chvíli trvat. Na druhou stranu věřím, že když to všechno bude dobře fungovat, tak svýho zákazníka si toto najde. Bohužel si myslím, a tady naprosto souhlasím s kolegou, nejdou do dobrých časů. Prostě v době krize, a to asi může kolega znají potvrdit, maloobchodníci nevybírají si, řekněme, nové neoskoušené koncepty, ale radši jdou tam, kde to funguje, jak to běží. A to si myslím, že bude problém pro cokoliv teďka mění. Protože jestliže lidi budou se bát a bude ta spotřebitelská důvěra nízká, tak chuť změnit ty zvyky bude výrazně menší než v době boomu. Takže tam si myslím, že ten proces může trvat mnohem delší dobu. Takže přeju všem jako poměrně hodně štěstí, protože budou ho podle mého názoru potřebovat. Pan Zálešek, budete v stanici Nivy? Jednáme, zatiaľ nie sme potvrdení. Viem aj z asociácie, že mnoho prevádzkovateľov predajní nie je ešte úplne rozhodnutých, či otvoria alebo neotvoria. Takže fakt je, akože idú do zlého počasia, ale keď už sa bavíme o tej Bratislave a o jej potenciáli, možno ešte jeden fenomén. Podľa mňa ten pokles, ktorý teraz v tých bratislavských obchodných centrách sledujeme, trošku súvisí aj s nákupnou turistikou alebo nemožnosťou nákupnej turistiky. Napríklad cez víkendy fashion malé prevádzky mali veľa zákazníkov z Viedne, mali veľa zákazníkov z Maďarska, čo dnes tí ľudia necestujú, pretože nemôžu. A normálne to na tých sobotných a nedeľných tržbách je vidno. Takže ten fenomén Bratislavy za prvé má silné okolie, ale za druhé je veľmi blízko susedným štátom, kde tá nákupná turistika v niektorých komoditách skutočne funguje. Prídu si sem cez víkend ľudia z Viedne nakúpiť, nie všetko, ale prídu. Čo dnes nie je, ale budúci rok snáď už bude zase. Ďalším máme dve otázky ešte, ale kráti sa nám čas, tak vás poprosím aj nejako v stručnosti, keď sa k tomuto vyjadríme. Očakávate aj do budúcnosti väčšiu návštevnosť retail parkov oproti nákupným centrám? Možno v skratkosti. Ak môžem, tak nikdy nebude väčšia návštevnosť retail parkov ako nákupné centrum, keď to berieme z pohľadu tých špecifických čísiel, ako po počtu osôb, ktorí navštívia retail park, to si nikdy nemyslím. Ten trend je, vnímajú retail parky bezpečné, pohodlné, čiže ten trend je pozitívny pre retail parky, ale nikdy návštevnosť nákupných centier nedosiahnu. Jasne. A teraz možno aj keď všetci sa vyjadríte k tej poslednej otázke, nákupné centra od 5 až 10 rokov pribudnú im aj funkcie, ktoré dnes neposkytujú, ak áno, aké, čo môže byť konkurenčná výhoda, čiže taký pohľad do budúcnosti na záver, keď sa trošku pozriete. Asi nemáme veľa času, tak nejak to skúsim ja skrátiť. No, myslím si, že tie úspešné nákupné centra vždy je dobré, keď tam je proste sú aj iné funkcie. Či to je nejaké business centra, či sú to nejaké rezidenčné zóny. Potom celé to centrum ako také, dneska budeme pomaly bojovať proti tomu, aby sa to nevolalo obchodné centrum. Budeme chcieť, aby sa to volalo miesto stretávania sa, alebo malo to iný pekný názov. A budeme tam určite dávať funkcie, ktoré tam momentálne nie sú, alebo v niektorých sú, v niektorých nie. Budú tam zdravotné kliniky,
Budú tam veterinárne nejaké nemocnice, budú tam školy, budú tam, neviem, anglické kurzy, budú tam tanečné školy a tak ďalej. Budú to komunitné centrá, ktoré tieto funkcie tam určite pribudnú, tak, aby sa nejakým spôsobom ten retail a vyvážil a aby ten dôvod na to ísť do toho nákupného centra bol aj iný, ako je len nakupovanie. Stále si myslím, že to food and beverage a reštaurácie, kaviarne a zábava bude určite silnou zložkou týchto nových, alebo teda obchodných centier v budúcnosti. Mm-hmm. Takže, a samozrejme, bol tu spomený multichanneling, to znamená, áno, bude sa to prelínať, bude to miesto online, offline, bude to jednoducho veľmi prepojené. Mm-hmm. Pán Golan. Musím vo veľkej miere súhlasiť s pánom Verešom. Tie funkcie sa už aj doplňali naozaj v poslednom období, tie trendy zväčšovania porcie food and beverage, entertainment, naozaj tej zábavy, aby tam tí ľudia trávili viac času, tu boli a boli posilňované. Táto situácia tomu nenapomohla, ale vráti sa to nejakým spôsobom k tomu, keď tie opatrenia budú uvoľnené. A my súhlasíme s pánom Berošom, že čo sa týka tých zmien, čo sa týka tých funkcií, presne dobre spomenul tie školy, ja doplním ešte nejaké coworkingové miesta, čiže toto sa deje a bude to slúžiť na to, aby sa doplňal ten retail a mali tí zákazníci dôvod tam o to viac ísť. Vo väčšej miere sa to dotkne tých starších centier, menej výkonných, kde ten zásah bude musieť byť ráznejší, lebo naozaj tie Ačkové prémiové centrá stále bude to gro fungovať na tom maloobchode. Tie staršie centrá sa budú musieť vysporiadať a zamyslieť sa nad určitým väčším remodelingom tých funkcií. Pán Zálešák. Myslím si, že veľmi dôležité bude do budúcnosti tá dopravná obsluha toho daného obchodného centra. To mám trošku obavy napríklad aj pri tých nivách. Všetky, ktoré sú v centrách a budú... Lebo vieme, Bratislava má problém s dopravou. Hej? To je dlhodobá vec. Individuálna doprava stále rastie. Tí ľudia si budú vyberať také miesto, kde sa rýchlo dostanú a kde nebudú mať problém zaparkovať a nebudú to mať ďaleko. Takže budú vyhrávať tí, ktorí budú dopravne dostupní, ktorí to budú mať dobre zorganizované, ktorí nezabudnú na digitalizáciu, to je veľmi dôležitá vec. To znamená, že mnohé služby, ktoré v obchodných centrách nájdú, musia byť niekde v jednej aplikácii v budúcnosti združené, musia sa vedieť marketingovo nejako doplňať a motivovať tých zákazníkov, aby tam chodili. Tí, ktorí prevádzkovia obchodných centier, ktorí budú dopravne dostupní a budú digitalizovať, tak budú vyhrávať. Je to téma, kterou řešíme posledních 5 let velmi, velmi intenzivně. Kde bude nákupní centrum v roce 2030? A já naprosto souhlasím s kolegy, ta sociální funkce center se bude bezpečně posilovat a ta zážitkovost. A na druhou stranu nutno říct, že ty služby, které se tam přidávají, moc nájmu nepřinášejí. Tam se neděje ten hlavní biznes, takže nebude to zábavní park. Že ten hlavní smysl nákupního centra bude pořád u těch obchodů. Ale co si myslím, a to tady pan kolega zdůraznil, je ta pohodlnost. Myslím, že ty centra budou do budoucna příjemnější, pohodlnější, budou víc vyzývat k tomu, strávte u nás víc času. My tady vám uspokojíme těch potřeb v tomhle směru víc. A to bude to klíčový. A pro nás bude poměrně důležitý zachytit ten okamžik, kde se ta vlastně tržba dělá. Dělá se doma u toho zákazníka, než tam ten člověk přijde, anebo se dělá v tom nákupním centru, když už tam je. Bude tam nějaký impulzivní část, bude tam nějaká ta destinační, kde si ten člověk už vybere. A to bude pro nás výzva, abychom prostě zjistili, protože nákupní centra budou podle mého názoru reklamou samotnou. Protože když vezmete, kolik lidí k nám projde a s jakým účelem, tak je to výborné místo na reklamu, prezentace těch výrobků. Takže myslím si, že to bude spíš tímhle tím příjemnějším směrem.
Tak s touto myšlienkou sa teda rozlúčime. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes s nami boli. Konkrétne pán Vladimír Béreš, pán Branislav Golan, pán Peter Zálešák a pán Jan Kubíček. Ďakujem vám pekne a vám, milí diváci, že ste boli s nami a pozývam vás ešte k sledovaniu ďalších blokov. Dovidenia. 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 Ďakujem za pozornosť.